Ema a Jakub boli spolu už 6 rokov. Za ten čas prežili veľké výzvy, kúpili si dom, zvládli stretnutia s čudnými príbuznými a dokonca prežili road trip s navigáciou, ktorá ich posielala cez polia. Ale nič netestovalo ich vzťah tak, ako umývačka riadu. Začalo sa to nevinne. Jedného večera Ema naložila umývačku po večeri, Jakub vošiel do kuchyne, zastal a zamračil sa. Prečo si dala misky hore dnom? Spýtal sa šokovane, ako by mu práve oznámila, že je tehotná. Ema si povzdychla. Pretože sa tak zmestia, Jakub. Jakub pokrútil hlavou, už aj ich vyberal. Nie. Voda sa tam nedostane, ak sú hore dnom. To je základná fyzika. Ema si prekrížila ruky. Základná fyzika? Aha, teraz už veríš na vedu? Kde bola tvoja viera v zákony prírody, keď si postavil tanier na stopku pohára? To bolo niečo iné, zamrmlal Jakub a začal riad prekladať po svojom. Na druhý deň ho Ema predbehla. Uložila všetko dokonale, vidličky hrotmi dole, taniere zoradené podľa veľkosti, misky správnym smerom, bezchybné. Až pokým vošiel Jakub. To nemyslíš vážne, zhrozil sa. Dala si poháre do spodného koša? Boli príliš vysoké na horný. Ema rozhodila rukami. Jakub, chceš mi povedať, že existuje len jeden správny spôsob, ako uložiť riad? Jakub vážne prikývol. Áno. A tak vojna pokračovala. Časom si vypracovali stratégiu. Jeden varil, druhý naložil umývačku. Malo to ukončiť konflikt, no v skutočnosti to len viedlo k novému problému. Ten, kto neukladal riad, sa nevinne ponevieral v kuchyni a nenápadne sledoval pripravený kedykoľvek zasiahnuť. Jedného večera po obzvlášť napätom umývačkovom dueli sa Ema zvalila na gauč. Vieš, niektoré páry sa hádajú o peniaze alebo o svokrovcov. Jakub si sadol vedľa nej a pretrel si čelo. Hej, my sa hádame o lyžičky. Pozreli sa na seba a zrazu obaja vybuchli do smiechu. Nakoniec si uvedomili, že problém nebola umývačka. Išlo o kontrolu, kompromis a učenie sa, kedy nechať veci tak. Uzavreli preto dohodu. Jakub mohol ukladať riad po svojom a Ema si mohla vždy vybrať film na filmový večer. Férový obchod. Teda až na to, že Ema občas potajomky preložila pár misie, keď sa Jakub nepozeral. Dobre, Kati, tak teraz sme prečítali príbeh, ktorý sa teda týka riešenia konfliktov a tak by som začala takou úplne najjednoduchšou otázkou. Aké sú tie najbizarnejšie veci, kvôli ktorým ste sa pohádali s partnerom? Ťažká otázka, nič ma teraz v rýchlosti nenapadá. Asi taká najčerstvejšia vec, kvôli ktorej sme sa pohádali, bolo kvôli psíkovi. Obaja sme veľmi chceli psíka a nepohodli sme sa na rase. Keď sme počúvali ten príbeh, tak zrovna túto vojnu som vyhrala ja a presadila som si mať pomeriana. No gratulujem. Keď sa vrátim k nášmu príbehu, tam máme umývačku riadu ako test vzťahu. Prečo sa teda zdanlivo banálne veci menia na zásadné partnerské konflikty? Vieš nám k tomu niečo povedať? Áno, podľa Gottmanovej metódy sú takéto konflikty často len povrchným prejavom hlbších emočných potrieb. A keď jeden partner cíti frustráciu z toho, ako sa veci robia, môže to súvisieť s pocitom nepochopenia alebo nespravodlivosti či neocenenia. No a dôležité je nielen riešiť samotný spor o umývačku, ale hlavne porozumieť emóciám, ktoré za tým stoja. Namiesto kritiky je užitočné použiť jemný začiatok rozhovoru, ako to volali Gottmanovci alebo volajú, a vyjadriť svoje potreby. Takže ako príklad uvediem, cítim sa preťažená, keď mám na starosti všetky domáce práce. Môžeme sa dohodnúť na lepšom systéme. Táto veta v podstate vyjadrila jednak pocity toho partnera, jednak čoho sa tie pocity týkajú, no a snažila sa navrhnúť aj nejakú potrebu. Máte v domácnosti nejaké nepísané pravidlá, ktoré sa neporušujú? No, vrátim sa ešte k tým rituálom a pravidlám, že tie sa vytvárajú vo vzťahu hlavne kvôli tomu, lebo vytvárajú takú stabilitu a bezpečie. Partneri vedia, ako predvídať určité veci. A doktor Gottman odporúča, aby si páry vedome vytvorili pozitívne rituály, napríklad spoločné raňajky alebo pusu na rozlúčku, na večerný rozhovor. Dôležité je pravidelne sa o takýchto pravidlách aj rozprávať a prispôsobovať ich samozrejme meniacim sa potrebám oboch partnerov, lebo niečo, čo môže fungovať v jeden týždeň, možno o 3-4 týždne
už im obom úplne nesedí. Čo sa týka našej domácnosti, tak my sme si napríklad osvojili 6-sekundový bosk na rozlúčku a privítanie. A toto je podľa Gottmanovej metódy tiež veľmi zaujímavý koncept, ktorý by som dneska rada zdieľala s našimi poslucháčmi, pretože v podstate robili sa rôzne štúdie a zistilo sa, že taký 6-sekundový bosk je úplne jednoduchý, ale veľmi účinný spôsob, ako si páry môžu udržiavať emocionálnu blízkosť a prehlbovať svoju intimitu. A prečo, Kati, práve 6 sekúnd? Podľa výskumov je to vraj dostatočne dlhý čas na vytvorenie spojenia, pretože namiesto len takého letmého bosku pri odchode je 6-sekundový bosk vedomým prejavom lásky a náklonnosti a je to aj vraj dostatočne dlhý čas na to, lebo vtedy sa uvoľňuje oxytocín, nazýva sa to hormón lásky, ktorý má za úlohu posilňovať citovú väzbu medzi partnermi. Takýto dlhší bosk znižuje stres, pretože bosk má aktivovať náš parasympatetický nervový systém, ktorý je dôležitý na také upokojenie nášho tela a tým znižuje aj hladinu stresového hormónu kortizolu. No a podľa výskumov vraj takýto 6-sekundový bosk podporuje celkovo vášeň, čiže udržiava romantické a intimné spojenie aj v dlhodobých vzťahoch. Čiže perfektná organizácia versus chaos. Je teda vo vzťahu jeden ten, kto si myslí, že má ten správny spôsob. Potom je tam druhý, ktorý to podľa toho partnera nerobí dostatočne. Ako by si to mali partneri zorganizovať, aby v tom nebol chaos? V každom vzťahu sa stretávajú rôzne štýly organizácie. Gottmanová metóda sa na to pozerá tak, alebo zdôrazňuje, že miesto obviňovania je lepšie hľadať nejaký kompromis a rešpektovať tieto vzájomné rozdiely. No a namiesto toho, aby sme sa pozerali na to, že tvoj spôsob je zlý, je lepšie sa na to pozerať tak, že každý má svoj spôsob kvôli niečomu. No a opäť, tak ako počúvaš v každej epizóde, je dobre si hlavne o takýchto veciach sa porozprávať a dá sa to napríklad povedať takým spôsobom, že vidím, že tebe záleží na poriadku a ja mám radšej voľnosť. Ako to môžeme skombinovať tak, aby sme sa obaja cítili dobre. No a keď mi odpovie, že takto uprac a budeme sa cítiť výborne, že by nechcel spolupracovať. Hej, to sa týka hlavne kompromisov. O tom by sme mohli mať celú epizódu samo o sebe, ale v podstate Gottmanovci sa pozerajú na to, že kompromis nie je o tom, že jeden musí vyhrať a druhý prehrať, keď sa o tom rozprávajú, ale je to o tom, aby hľadali spoločné riešenia a zohľadnili potreby oboch. V podstate oni používajú na to také cvičenie, kde si s partnermi aj môžeme zakresliť taký diagram na papier a kde si v podstate to nakreslíš 2 kruhy, jeden vnútorný, jeden vonkajší a do toho vnútorného väčšinou s partnermi hľadáme alebo sa rozprávame o ich kľúčových potrebách. Definícia kľúčových potrieb to sú aspekty, ktoré sú pre toho človeka vo vzťahu nevyhnutné a až dokonca tak nevyhnutné, že z nich nemôžu ustúpiť. Je to ako keby, predstav si, že tvoje telo má kosti a kožu a keby som ti zrazu povedala, že nemôžeš mať svoje kosti, nebude fungovať tak, ako by malo. Čiže tie kľúčové potreby, keby si sa ich mala vzdať, tak máš v podstate pocit, ako keby si naozaj sa vzdávala svojich kostí alebo niečoho veľmi dôležitého. Čiže keď si robíme toto cvičenie, tak sa snažíme partnerom hlavne navrhnúť, aby si takto vybrali len jeden alebo 2 kľúčové aspekty, lebo niekedy mám páry, ktoré mi povedia, pre mňa je dôležité úplne všetko. Môžeme si napríklad uviesť príklad. Predstav si, že ja a ty si chceme spolu kúpiť dom a každá z nás máme určité kľúčové potreby, čo sa týka toho domu. No a potom ten vonkajší kruh, ktorý som spomínala, to sa zase týka oblasti flexibility, čiže s čím som OK a v čom môžem urobiť kompromis a viac sa prispôsobiť tomu partnerovi. Všetko je to vlastne o tých vzájomných kompromisoch a o tej a diskutovaní. Áno. A je dobré sa rozprávať aj prečo sú určité kľúčové potreby také dôležité pre niekoho, lebo veľakrát vidíme, že častokrát je to niečo, čo môže
byť spojené napríklad aj s detstvom alebo s nejakými veľmi dôležitými, signifikantnými situáciami v niekoho živote. Čiže ako náhle ten druhý partner získava tieto vedomosti o tom prvom partnerovi, že prečo je to také dôležité, vtedy sa ľahšie robí kompromis. Uvádzala som príklad toho domu, čiže predstav si, že ja a ty chceme spolu kúpiť dom, tak pre mňa možno takou kľúčovou potrebou... Taliansku poprosím. Áno, môže byť miesto, kde sa to bude nachádzať, alebo krajina, tak ako ty hovoríš. A možno pre mňa je zase dôležité, že mne je úplne jedno, kde bude ten dom, ale potrebujem mať, aby mal aspoň 3 spálne, lebo chcem mať jednu spálňu a jednu extra izbu ako svoju študovňu, ako príklad. Už aby to bolo. No a tie oblasti flexibility, vtedy si tiež každý z nich môže v podstate vypracovať taký plán, že ja som ochotná, som flexibilná, nevadí mi, koľko bude ten dom stáť, alebo v akej destinácii a tak ďalej. Takže vtedy sa tí partneri môžu rozprávať o tom, že čo sú ich kľúčové potreby a hlavne sa snažíme hľadať kompromis tam, aby oboch tie dôležité kľúčové potreby boli naplnené, no a snažíme sa sústrediť na to, že kde spolu súhlasia v ktorých oblastiach, čiže vtedy sa pozeráme na tie oblasti flexibility a pozeráme sa na to, ako ich zblížiť v tom. Ešte ma zaujala pasáž v našom príbehu. Ema si potajomky urobila podľa seba. Ja si myslím, že každá žena, že toto všetky poznáme, že sa na niečom dohodneme a aj tak si potajomky všetko urobíme podľa seba. Je to problém? Môže nastať problém vo vzťahu, keď sa takto správame? No, pýtaš sa mňa ako tvojej sestry, alebo mňa ako psychologičky a Gottmanovej terapeutky? No aj. Povedz, ako by si to riešila ako sestra a potom ako terapeutka. No, ako sestra to ma pozná, že niekedy si robím veci podľa seba, samozrejme, a že nehovorím úplne všetko svojmu partnerovi, hoci tie dôležité kľúčové veci, áno. No a podľa Gottmana skrytá sabotáž vzniká z pocitu, že partner nás nepočúva alebo nerešpektuje naše potreby. No a Gottmanová metóda odporúča otvoriť tému s humorom a s úprimnosťou. Tvrdia, že je dôležité sa vyhnúť takým defenzívnym reakciám a pristupovať k tomu skôr ako k tímovej spolupráci. Vzťah má byť založený na dôvere a ak na to ten partner príde, tak tým pádom ako keby sme si podkopávali aj tú dôveru, aj schopnosti chápať a rešpektovať potreby toho druhého. Čiže ako terapeut by som to určite neodporúčala. A ja niekedy, keď si robím aj veci podľa seba, tak po určitej dobe, keď prejde, tak prídem za svojím partnerom a potom mu poviem, že vieš, že pred pár týždňami sa stalo toto a toto, tak vyjdem s pravdou von, ale vieme to už potom brať tak s humorom. Zo mňa si partner veľakrát už strieľa, lebo mu hovorím, že ja si žijem hlavne podľa takého kréda, že je lepšie prosiť neskôr o odpustenie, ako si od niekoho pýtať dovolenie. A ako dôležité je mať kontrolu nad drobnosťami v spoločnom živote? Mám na tom nastojiť, alebo mám nechať v úvodzovkách vyhrať partnera malú vojnu? Kedysi sa mi veľmi páčilo, že na týchto tréningoch s doktorom Gottmanom a Julie Gottmanovou jeden z nich raz povedal, že keď robíme kompromisy s partnerom, je dobré si uvedomiť, že to nie je akoby biznis obchod, vieš. Predstav si, že keď sa stretnú dvaja biznismeni, tak každý z nich si chce ukradnúť čo najväčší kúsok toho ich dílu, na ktorom pracujú, alebo tej ich dohody. Gottmanovci hovoria, že sa treba na to v partnerskom vzťahu pozerať skôr tak, že teraz mám pred sebou osobu, ktorú milujem a s tou idem robiť kompromis. Čiže robíme kompromis tak, že chceme dať čo najväčší kus tomu svojmu partnerovi, ktorého máme radi, radšej ako sa sústrediť na ten náš kúsok. No a oni rozprávajú o tom, že taká potreba kontroly súvisí jednak s pocitom bezpečia, to vidíme v terapii, že čím viacej úzkosti niekto má, tým viacej sú takéto drobnosti dôležité pre ľudí, aby vedeli predpokladať, predvídať, čo bude nasledovať. No a doktor Gottman zdôrazňuje, že šťastné páry si navzájom poskytujú aj priestor, aj dôveru a namiesto rigidnej kontroly je lepšie vytvoriť si takú vzťahovú mapu, porozumieť potrebám partnera a nájsť rovnováhu medzi individuálnou slobodou a aj spoločnými pravidlami. Časté konflikty teda v domácnosti sa okrem detí, riešenia situácie okolo detí, tak je okolo domácich prác.
a rozdelenie domácich prác. Je lepšie mať systém, aby vedel každý, čo má robiť, alebo je lepšie improvizovať, nechať to na improvizáciu? Je to v podstate podľa Gottmana spokojné páry majú jasnú komunikáciu o očakávaniach. Záleží to podľa mňa od rôznych párov. Každý ten pár môže fungovať inak. Niektoré páry majú radšej systémy a niektorí sú OK s tou improvizáciou. Práve preto táto komunikácia je dôležitá. A ak partneri cítia, že záťaž je nespravodlivo rozdelená, tak sa samozrejme odporúča sa opäť o tom otvorene, ale láskavo, veľmi jemne porozprávať a dávať si pozor na výčitky. Tam doktor John a Julie Gottmanovci rozprávajú o tých 4 rôznych typov komunikácie. Oni to volajú 4 jazdci apokalypsy. To si môžu naši poslucháči neskôr vyhľadať, alebo niekedy, ak by ich to zaujímalo, môžeme o tom nahrať celú epizódku, lebo sú 4 také rôzne typy komunikácie, ktoré sú neni dobré pre vzťah a dokonca vedia predvídať, kedy ten vzťah pravdepodobne zanikne po určitej dobe. A naopak, oni nazvali takéto páry mástrami vo vzťahoch, tak ukazujú 4 typy komunikácie, ako ten vzťah veľmi dobre vie potom fungovať. Čiže jeden z tých foriem takejto komunikácie je si dávať pozor na výčitky a nekritizovať partnera. To je napríklad, keď povieme, ty mi nikdy nepomáhaš, takže začínať vetou so slovíčkom ty a používať tiež také extrémne slovíčka ako nikdy, nikto, vždy, každý a tak ďalej. Oni na to používajú aj takú krásnu formulku, že dá sa vyjadrovať to, čo cítime a používať slovíčka ja, čiže začať vetu ja sa momentálne cítim takto, potom rozprávať o tom, čoho sa to týka, ale v tretej osobe radšej ako v druhej osobe, kedy ten náš partner má pocit, ako keby sme ho napádali. No a samozrejme veľakrát, keď sa ľudia rozprávajú o niečom, keď jeden nemá niečo rád v určitej situácii a že sa na niečo sťažuje, tak je dobré vždycky spomenúť aj, aká je tam potreba, lebo väčšinou otvárame takéto témy práve kvôli tomu, že chceme niečo z tej komunikácie získať. Takže aj ja, keby som tebe povedala, že som veľmi nahnevaná, keď poupratujem celý dom a zrazu mi chodíš po dome v topánkach, čiže je pre mňa veľmi dôležité, že keď poupratujem, tak si naozaj odložíš tie topánky, necháš ich pred dverami a chodíš po dome v papučiach, ako príklad. A povedz mi tie situácie. Je nejaká situácia horšia alebo lepšia? Čo je horšie? Umývačka alebo spoločné balenie na dovolenku? Alebo rozhodovanie, čo bude na večeru. Dá sa to nejako definovať, že sú lepšie, menšie, väčšie konflikty? Podľa Gottmanovej metódy nejde o konkrétnu situáciu a my v podstate nerozdeľujeme tie problémy. Niektoré sú lepšie, niektoré sú horšie. Hlavne tam ide o to, akým spôsobom a ako resilient alebo odolní sú tí partneri spolu a ako sa naučia riešiť spolu tie konflikty. Lebo každý konflikt, skôr sa na to pozeráme tak, že konflikt je konflikt a je dobré si zachovať humor a vzájomný rešpekt. Treba počítať s tým, že budú tam určité nezhody, lebo každý ten partner pochádza aj z inej rodiny. Veľakrát v dnešnej dobe máme aj multikulturálne rôzne páry. Hlavne tam ide o to, ako sa naučia riešiť svoje konflikty a nie rozdielovať problémy na menšie, väčšie. No a tieto každodenné nezhody môžu byť hlavne, sa môžeme na ne pozerať ako príležitosť na posilnenie toho vzťahu, lebo každý krát, keď nejaký konflikt vyriešime, tak zistíme, že sa na partnera vieme spoľahnúť, že s nimi vieme komunikovať, že nás vedia porozumieť a potom sa stáva už každá tá problematika ľahšia a ľahšia, lebo si vytvoríme ako keby takú imunitu. Čím viacejkrát sme niečomu vystavení, tým sa v tom stávame lepšími. Existujú nejaké vety zaručené, ktoré fungujú, vieš, že ide niekto do teba ostrý, vyhrocuje sa ten konflikt a ty to chceš trošku zjemniť napríklad, takže či existujú takéto nejaké formulky alebo spojenia? Absolútne, ja už som v podstate jednu aj spomenula práve pred chvíľkou, keď som hovorila o tom jemnom začiatku, keď sa s niekým rozprávame. Na to používajú tú formulku používať vety typu ja sa cítim takto namiesto ty. Tá formulka hovorí v podstate, že
používať slovíčka ja, ako sa človek cíti, vyjadriť, čoho sa ten pocit týka a potom určite spomenúť aj potrebu, aby si vedeli navzájom tí ľudia tie potreby potom nejakým spôsobom naplniť. Čiže príklad, ako by takáto veta vyzerala, je, že cítim sa preťažená, tedy vyjadrujem, ako sa cítim a v poslednej dobe som popri práci robila aj väčšinu domácich prác, takže rozprávam o tom, čoho sa ten môj pocit týka. Ocenila by som, keby sme sa porozprávali o rozdelení úloh, tak tam vyjadrujem, akú mám potrebu hneď v tej istej konverzácii. Je hneď dobré aj vyjadriť teda, čo od toho očakávam. Nenechať hádať, ako to tiež my ženy dosť často robíme, že si myslíme, že partner sa dovtípi, ale rovno na rovinu povedať, čo by som chcela teda. Áno, presne si to vystihla, pretože práve tomuto by sa chceli terapeuti, čo sa týka párovej terapie, vyhnúť, lebo veľakrát si myslíme, jednak máme aj rôzne jazyky lásky, tak ako sme spomínali v našej predchádzajúcej epizóde. A niekedy možno, že keď poviem, že nemám rada, keď robíme veci takto a zrazu môj partner sa rozhodne to teda urobiť úplne inak, ale ja som mala iné očakávanie a pokiaľ som to nikdy nevyjadrila, stáva sa, že sa potom tie páry opäť rozhádajú, lebo tá žena sa cíti nepochopená, ale ten muž sa cíti tiež veľmi nepochopený, lebo hovorí, ale veď som sa to snažil urobiť alebo zariadiť úplne inak, ale nebolo to presne podľa predstav. Čiže preto, aby sa tomuto vyhlo, je lepšie vyjadriť presne tú potrebu. Ono to má trošičku aj háčik, ale v tom, na čom pracujeme na terapiách je, že niekedy, keď partner vyjadrí určitú potrebu, tak veľa závisí zas od toho druhého, že či je pripravený tú potrebu aj naplniť alebo nie. Lebo stáva sa niekedy, že možno, že s určitými vecami nesúhlasím. Si predstav, že chceš dať našu dcéru napríklad na nejaký šport, ako je jazdenie na koni, ako príklad. A teraz ja tomu úplne rozumiem, že chceš dať našu dcéru na šport a s tým plne súhlasím, ale možno, že naša dcéra je taký typ viacej sa hanbí a že by jej dobre spravilo, keby skôr robila nejaký šport v skupine. A ja si možno, že myslím a chcem si presadiť, že OK, súhlasím s tým, že ju prihlásime na šport a môžem si potom definovať tiež, ako by som zmenila tú potrebu. Takže tam pracujeme na terapiách aj na tom, že poprosíme partnera, je aspoň nejaká časť tej potreby, ktorú by si vedel naplniť svojmu partnerovi. Ak áno, tak mu to tiež vyjadri otvorene a ak si není ochotný s niečím úplne naplno súhlasiť, tak samozrejme tiež nechceme niekoho hranice prekračovať, tak vtedy sa otvára úplne nová komunikácia, kde sa snažíme nájsť taký nejaký kompromis, ktorý bude vyhovovať im obom. Humor je tiež takým dobrým tajným nástrojom na zmiernenie napätia, zabránenia zbytočným hádkam a celkovo, keď máme humor, tak je všetko odľahčené a je to celkovo dobre pre naše zdravie a našu imunitku, tak sa páry navzájom takto môžu podporovať. Len tam by som chcela zase pripomenúť, že je dobré sledovať trošku aj osobnosti tých párov, pretože mám v poradni pár, kde je muž veľký vtipkár a žena nie až tak a niekedy, keď sa rozprávajú o veľmi takých vážnych situáciách a on to obráti na vtip, tak sa vie tá žena veľmi nahnevať a uraziť, že to nebere vážne. Takže toto tiež rozoberáme vtedy a snažíme sa nájsť kompromis a rozprávame sa o tom, kedy sú vtipky OK a kedy treba tú situáciu brať vážne a vyjadriť to tomu partnerovi, že ho berieme vážne, samozrejme. Ono by to mohlo byť aj vlastne zamerať sa, nájsť to, čo chceme dosiahnuť spoločne. Nie to, čo chce každý z nás, taký ten kompromis, že jak ja som môjmu mužovi musela niekoľkokrát povedať, že a my ako tá výchova rodiny, že my nemáme medzi sebou nesúperíme, lebo môj muž je dosť taký superiaci typ, že on si stále myslí, že musí byť lepší alebo superiť a ja som sa mu snažila vysvetliť, že rodina má fungovať ako eseročka, kde máme spolupracovať a nie superiť. No, dosť dlho mi to trvalo, ale myslím si, že nakoniec sa mi to podarilo. Ale stále má niekedy tendenciu ešte so mnou superiť. Čiže si ho dobre vytrénovala, ale absolútne teraz v podstate spomínaš niečo, aj v terapiách sa snažíme sústrediť na to, čo tie páry majú spoločné,
radšej ako v čom sú rozdielni a treba si to stále pripomínať. A aj to, že v podstate ako rodina máte určité góly, také spoločné góly a niekedy vôbec nezáleží na tom, akou cestou sa tam dostaneme, len aby sme mali ten cieľ dosiahnutý. Takže Kati, ďakujeme ti za vysvetlenie a objasnenie situácie, že vlastne konflikty neznamenajú zaručenie pohromu, ale môžu nám pomôcť. A povedz nám ešte v krátkosti, na čo sa môžeme tešiť na budúce. A ja som ešte chcela poďakovať za takúto príležitosť. Budúca epizóda nebude založená na Gottmanovej metóde, ale som myslela, že by sme sa mohli trošku povenovať tým 5 jazykom lásky viac do hĺbky a to je koncept založený doktorom Garym Chapmanom.